V zápase v Trenčíne mi nešťastne pristúpil hráč supera nohu a tá umelá tráva mi nejak ju nepustila a som si ju zlomil, takže viac menej som mal väčšiu smolu. S odstupom času je to už asi 7 týždňov a po včerajšej kontrole u nášho lekára je, že vlastne noha je zrastená, ale potrebujeme ešte spevniť, takže som začal s individuálnym tréningom. Najprv v posilovni a po obede mám plaváreň, čiže 2-3 týždne teraz budem zarezávať ešte individuálne a verím, že koncom januára sa pridám k mužstvu. Ukázalo sa najprv, že je to viac menej prasknuté a možno, že trošku zlomené, ale po tých 3 týždňoch a kontrolný rentgen preukázal, že mal som zlomenú kostičku pod maličkom. V prvom rade som musel čím menej chodiť na tú nohu, že by tá kosa zrastla a nejaké tie cvičenia, vlastne posilovanie vršku som mal naordinované. Tréner nám pripravil nejaký tréningový plán počas prestávky. Tak. Všetko sa bude vlastne vyvíjať ešte od posledného rentgenu, ktorý bude vlastne za 2,5 týždňa a tam, keď bude preukázané, že tá kosť už je pevná, zrastená úplne, tak ja si myslím, že koncom januára môžem sa pripojiť k mužstvu. Chceli ste už debatovať aj s trénermi o svojej situácii? Tak áno, prebral som to s trénerom Zalenským a on vlastne povedal, že mám si teraz robiť svoje veci. Tréner Bartoš vlastne mi pripraví nejaký tréningový individuálny plán a budem snažiť sa nejak sa vlastne pripravovať postupne, aby som mohol ísť do tej plnej zaťaži. Ešte tá jeseň nám vôbec nevyšla a myslím, že fanúšikovia sú naozaj z toho sklamaní, tak ako aj my. Aj keď niektoré zápasy sme fakt mali sme smolu proste, ale verím, že na jar to bude úplne o niečom inom a všetci sa zopneme, urobíme ešte lepšiu partiu a spolu skúsime sa dostať od toho dna a hrať o tie vyššie priečky.